Moje meno je Strico Filip a ja ťa vítam v Brne na Fight Night Challenge. Momentálne za mnou prebieha prvý zápas dnešného večera, dokopy ich dneska bude 7. Mali sme, ja neviem, 6 tréningov väčšinou mesačne. Čiže si pripravený? Jasne, ready for the fight, for the win. Bolo to vidno, že si to už nevedel vydržať, takže sa dneska tešíš? No jasne, jak bič. Asi nervózny? Vôbec. Vôbec tešíš sa? Sever gang, teším sa, jak ti malé decko, brato. Veľa šťastia, ideme ďalej. Podarilo sa mi tu odchúciť dvoch veľmi milých a ústretových mladých mužov. Ako sa vám tu páči? Výborne, tu je. Na aký zápas sa tešíte najviac? Ja som sa tešil na Moloch a s Lakim, lebo Moloch mal nejaké náražky na mňa v pesničke, tak som si ho chcel pozrieť, že keď ma teda chce dosť vyfackať, že ak si je na tom. A bolo to tragédia, takže ďakujem Lakimu, že vyhral. A zaujíma ma strašne frajer Flex King s čistým, lebo povedzme si na rovinu, frajer okolo toho urobil taký hype vyvolaný, že možno keby mu nedal facku a jeden druhému na tom stardowne, tak možno ani ten hype okolo toho taký není, takže... Ja sa na to teším tiež, ale bojím sa, aby to malo aspoň nejakú úroveň, lebo toto už bolo po druhom kole, že akože klobúk dole, ne, že chlapci, ale bolo to iba máchanie, Moloch bol akože extrémny, to klobúk dole. Ale asi sa teším na Rytmusa, lebo má dobrý technický box, Gábor je úplný frajer, že to bude mať takú úroveň, vieš, že už to bude vyzerať zaujímavo. Ale tí chalani nemali extrémne veľa času na prípravu, čiže môžeme byť radi, že vôbec nastúpili a že vôbec majú odvahu na to niečo tam predviesť, takže za mňa rešpekt úplne obrovský všetkým, čo sa do toho dali nahovoriť. Po mojej lavici stojí Ivana Tatu, jedna z najúspešnejších tateriek slovenských, ktorá pôsobí v Amerike. Ako sa ti tu páči? No, tak úplne úžasne. Ja si predĺžujem letenku každé 2 týždne, lebo sa nemôžem dostať naspäť do Ameriky. Prečo? Tak mám tu rodinu, mám tu dobrých kamarátov, ale taká príjemná atmosféra je tu. Pozri sa, ako nám tu je. Rozumiem. Na ktorý zápas sa tešíš najviac? Najviac sa teším na Rytmusa a na Gábora, ale veľmi som si užila Lucky Royala, tak to bolo super a ešte sa teším, moje tretie miesto, na to sa teším, je Frajer Flex King. A čo si myslíš, že kto vyhraje? Frajer Flex King alebo Čistichov? Frajer Flex King. Prečo? Ja neviem, on je divoký. Takov žralok, že on sa zahrizne, on to nepustí. Jasne. Ale veľmi sa aj teším na Atilu samozrejme, lebo to je pre mňa osobne, to je pre mňa samozrejme číslo jedna bojovník. Keďže si predviedol jediné KO zatiaľ tento večer, rozhodol som sa, že vyspovedáme ťa po zápase. Aký to je pocit? Bracho, ja keď som, ja keď som niekoho vypol na ulici, to je to isté úplne. Taký istý pocit, to aj nevieš, vieš, vypneš, bum, padne a ty už ideš, ej, chápi. Presne takto aj vypadalo, že ani ste nevedeli, len zrazu dano padlo. Akože ja som vedel, ne, ja, bacha, to mi aj tam nejaký vravel a niečo mu chcel zas, tu backstage. Neviem, ako som, ja som vedel, ale keď sparuješ veľa zápasov, chápeš, vieš čo myslím, tak to už sú reflexy, vieš, tam keď to vidíš, tak vieš, že to bol raz, dva, taký úhyb a hak. More, vyprávam, aké by som mal 100 zápasov. Ale dá si to, ja ti gratulujem k víťazstvu. Gang shit, Sever Gang, Blast Gang. Chcem sa ťa opýtať, že či sa budeš aj naďalej venovať tomuto športu? Pravil som to v ringu, jak povedal Floyd Mayweather, it's all about the money. Za mnou sa práve pripravuje na svoju nástupovku a príchod do ringu Rytmus. Som, že nebude to tá ľahká práca, ako mysleli ľudia, lebo ja veľmi dobre viem, že Rytmus od
neviem, že koľko rokov maká, boxuje a v zápas bral vážne, takže žiadna... A ohodnoť jeho box, že jak mu to išlo? No, veľmi som bol prekvapený, že veľmi veľa vydržal, lebo cítil som ho aj cez zápas, že trafím aj spotky, viackrát, tretí, štvrtýkrát. Bolo vidno, že si ho nešetril. A vydržal ešte stále, pokračoval. A bolo na ňo vidno, že pozeral na mňa škaredo, že cíti ten úder, ale aj tak, že ide do toho a chce boxovať a že bol tvrdý a rešpekt. Vieš, ak hodnotím svoj zápas s Bráškou ako super narodeninový darček môjim 45. narodeninám. Dneska máš narodeniny? Nie, za nejakých 9 dní. Klobúk dole, Bráško, všetkým to nevie si predstaviť, čo to je sa pripravovať, tu byť celý deň. Potom vidíš, že sa to chystá, že to si nevieš predstaviť, o čom teraz hovorím. By som bol strašne rád, keby ľudia pochopili, že to nie je nahraté. Strašne veľa ľudí si myslí, že to je dohodnuté, to je za peniaze, to je tak. Kto pôjde 7 mesiacov alebo rok robiť prípravu, aby došiel prehrať? Však tí chalani tam nehávajú všetko, takže naozaj tam nikto nie je dohodnutý. Viem zákulisie, poznám to celé, poznám tých chalanov, viem, jak to je. Takže ľudia, berte to normé, že tí ľudia tam nehávajú všetko. Typoval som na Rytmusa, že vyhrá. Myslel si, ale, dal si na to nejaké peniaze? Dal som peniaze, ale viedol si dobre. Po mojej lavici práve prebieha zápas dnešného večera a to je Attila Vek a Patrik Kincl. Počas tohto večera sme videli veľmi veľa zaujímavých zápasov, ktoré dopadli tak, ako dopadli. A ako dopadli, sa môžeš dočítať v článku dole. Čo by som chcela odkázať? Len to, aby ste boli zdraví, šťastní a chcela by som pozdraviť všetkých fans na Slovensku a v Čechách. A ja vám prajem všetkým čitateľom Started Up. Nech idú úplne, že bez. Práve v tomto ringu dnes prebehlo množstvo zaujímavých zápasov v boxe. Ako to dopadlo, ste videli v tomto videu a my sme radi, že zo Started Upu sme mohli prísť podporiť. Sleduj nás naďalej a klikni na tlačítko odber, aby ti nič podobné už neutieklo.